A nyní uslyšíte zpravodajské okénko ze Slovenska. Ropná kríza začína vstupovať do našich životov. Slovinsko, Maďarsko, Británia už začínajú pripravovať prídelový systém, teda pomaly ho aplikovať. Zatiaľ teda ešte v miernejšej podobe, ale už britskí farmári majú problémy s jarnou sejbou, čo sa môže neskôr prejaviť na úrode a potravinovej bezpečnosti. Slovenská vláda robí, čo sa dá, ale veľa sa toho nedá, pretože Brusel sa síce tvári, že samozrejme, že situáciu nejako bude riešiť, ale nerieši. Mohli by zatlačiť na ukrajinského prezidenta, aby okamžite pustil ropovod. Ruská ropa už nie je, aspoň dočasne pod sankciami Spojených štátov. Mohli by zatlačiť na Chorvátsko, aby umožnilo takúto ropu pustiť cez ropovod. Oni proste neurobia nič. Ako keby im vyhovovalo, že my tu v Strednej Európe budeme mať problémy, pretože tie problémy bude mať aj Česká republika. A zdá sa, že už aj teda začína mať. Slovenská opozícia sa tiež tvári, ako keby jej to vyhovovalo, pretože mohla by predsa využiť svoj vplyv na predsedničku Európskej komisie, ktorej doteraz verne slúžila, aspoň to skúsiť nejakým vyhlásením cez svojich progresívnych poslancov, ktorých tam má dosť, sa snažiť vybaviť tú ropu pre Slovensko a okolité krajiny v tejto ťažkej situácii. Ale tie sa tvária, že ich to nezaujíma. Majú iné témy, hodnotové, ako sa dá povedať. To, že tu za chvíľu nebudeme mať možno čo jesť, to nie je hodnota. Veď sme len dezoláti. Rôznych výstupov od premiéra alebo členov vlády je dostatok, tak tentokrát bol snáď až problém medzi nimi vybrať. A rozhodol som sa pre jeden výstup, a ktorý je taký trošku iný ako tie tlačové konferencie. Robert Fico zavítal medzi študentov v juhoslovenskom meste Komárne, teda v meste, ktoré leží na brehu Dunaja, ktorí boli podľa otázok, ktoré kládli maďarskej národnosti, ten prízvuk to prezradí pri akejkoľvek dobrej znalosti slovenčiny. Takže možno až polovica tých otázok sa týkala slovensko-maďarských vzťahov a ich budúcnosti a aké si obavy, ak Maďarsku dojde k zmene, že či sa tie maďarsko-slovenské vzťahy, ktoré sú dneska na najlepšej úrovni za desiatky, až možno stovky rokov, znova nesklznú do nejakej konfrontačnej roviny. Zaujímavý bol celý ten prenos, ktorý trval hodinu, 15 minút, ale samozrejme pre našu reláciu to nie je takto použiteľné. Tak som z neho vybral také zaujímavé ucelené časti, takže to, čo budete počuť, je vlastne zostrih, teda 8 častí vystúpenia premiéra spojených do jedného kompaktného celku. Ale dúfam, že sa mi to podarilo vybrať tak, že stále to dáva zmysel. Takže Robert Fico z Komárna, sprostredkované cez facebookový kanál Robert Fico, príspevku zverejnenom útorok 24. marca o 20. hodine. Myslím si, že americký prezident Trump teraz trochu provokuje, keď hovorí, že no tak poďte ku mne, poďte do toho Iránu a bojujte so mnou. Poďme teraz spoločne chrániť tie tankery, poďme spoločne chrániť všetky tie prieplavy, ktoré sú tak dôležité. Európa to odmieta, pretože sa nechce nechať zatiahnuť do tohto vojenského dobrodružstva. Ale výsledok môže byť, že Trump takto zamáva a bude po Severoatlantickej aliancii, bude po NATO. To môže byť za jeden deň. On už urobil iné rozhodnutia. Vystúpil zo Svetovej zdravotníckej organizácie, neuznávajú medzinárodné trestné súdy. Jednoducho, on si povie, toto sa mi nepáči a to rieši. Ak by došlo, a netreba to vylúčovať, k rozpadu Severoatlantickej aliancie, pretože nebude vidieť americký prezident dostatok iniciatívy na strane ostatných členských štátov NATO, Európa zostane úplne nahá. My už sme teraz nahí. Neviem si celkom predstaviť, ako by sa Európa mobilizovala v prípade potreby, keby mala ukázať svoju vnútornú silu. Ak som teda povedal, že žili sme si spokojne, cítili sme sa bezpečne a venovali sme sa iba svojim vnútorným veciam, tak zrazu zistujeme, že toto dnes už nie je téma dňa. Základnou témou je, ako si budeme riešiť v Európskej únii vlastnú bezpečnosť. Ako to má vyzerať? Sme schopní sa vôbec dohodnúť v rámci Európskej únie na nejakých spoločných stanoviskách, nejakých východiskách? Sme schopní sa dohodnúť, že Francúzi budú vyrábať
takéto zbranie, my budeme vyrábať také zbranie, Nemci budú vyrábať také a dohromady to bude nejaká európska bezpečnostná sila. Ja odpovedám, že nie sme schopní. Prvým základným predpokladom, aby Európa bola opäť silná a možno si zabezpečila aj tú vnútornú bezpečnosť, je ekonomická sila. Európska únia úplne stráca konkurencieschopnosť. Základným predpokladom straty tejto konkurencieschopnosti sú mimoriadne ambiciózne klimatické ciele, ktoré boli postavené. To je ten tzv. Green Deal. Povedali sme si, že chceme byť najlepší na svete, pokiaľ ide o ochranu klímy. To je ušľachtilý cieľ. Lenže si prosím zapamätajte, ak si to číslo teraz zle zopakujem, tak ma opravte. Pokiaľ viem, Európska únia sa zúčastňuje na znečisťovaní celého sveta 7%. A máme pritom najambicioznejšie klimatické ciele, ktoré nám zabíjajú náš priemysel. A my musíme zatvárať fabriky kvôli tomu, že nie sme schopní týmto fabrikám v Európe poskytnúť také podmienky, aby prežili. Výsledkom týchto ambicióznych klimatických cieľov sú brutálne vysoké ceny elektrickej energie. Brutálne vysoké ceny plynu, ktoré sú násobne vyššie, ako to vidíme v Spojených štátoch, v Číne alebo v iných regiónoch. Ako máme potom konkurovať, keď v Spojených štátoch stojí megawatt elektriny 30 eur a u nás stojí 110 eur. Dokonca sú regióny, kde môže stáť elektrina aj viac ako 130-140 eur za megawatt hodinu. Obávam sa, že nie sme schopní na toto reagovať, pretože mali sme teraz veľkú diskusiu, čo s tým ideme urobiť. Sme schopní zľaviť z tých silných klimatických cieľov, ktoré sú? Obávam sa, že nie. Čiže prvé, po čom ja volám, a to je ten kritický hlas, za ktorý sme my niekedy veľmi kritizovaní, je, že musí byť únia opäť ekonomicky silná. Ale nebude silná vtedy, ak si budeme zatvárať fabriky. Ak nebudeme schopní konkurovať Číne. Bol som súčasťou jednej diskusie, milí študenti, na tému elektromobility a výroby aut. V roku 2035 mal byť zastavený predaj všetkých aut, ktoré majú spaľovacie motory a od roku 2035, čo je za chvíľku, čo je za 7 rokov, za 8, sa budú vraj predávať iba vozidlá elektrické. Našťastie došlo k posunutiu tohto termínu a budú sa po roku 2035 vyrábať autá, ktoré budú mať hybridné motory. Otázka však znela inak na tom stretnutí. Sme vôbec schopní ešte súťažiť s Čínou v elektromobilite? Odpoveď je, že nie. Čína nás predbehla o 15 rokov v elektromobilite, pokiaľ ide o kvalitu elektromobilov, pokiaľ ide o výdrž batériek. Ak si nepovieme v Únii, že stačilo tohto ideologického zeleného šialenstva, nebudeme schopní ekonomicky konkurovať ani Číne, ani Indii, obávam sa, že ani iným regiónom sveta, ktoré sa dnes mimoriadne zjechajú. Čiže prvá téma, s ktorou sa na vás obraciam, a to je ten kritický pohľad. Musí Európska únia sa vysporiadať so zeleným šialenstvom. S touto zelenou ideológiou, ktorá poškodzuje. Áno, buďme ekologicky, samozrejme, buďme lídrami vo svete, pokiaľ ide o ochranu klímy, životného prostredia. Ale nie za tú cenu, že si zlikvidujeme to, na čom celá Európska únia stojí. Druhý zásadný problém, vážení priatelia, máme v hodnotách. Možno ste zachytili, americký viceprezident Vance navštívil Mníchovskú bezpečnostnú konferenciu a povedal, čo vy, Európania, chcete, veď vy nerešpektujete ani svoje vlastné hodnoty. A je to tak. Skúste mať dnes iný názor. Skúste ho mať. A teraz povedal som, že nebudem zasahovať do záležitostí iných krajín ani do vnútornej politiky. S Viktorom Orbánom mám úplne iný názor na vojnu na Ukrajine. Úplne iný názor. Obidvaja tvrdíme, že stratégia, ktorá bola prijatá, pokiaľ ide o túto vojnu, bola nesprávna a nefunguje. Všimnite si dopady toho, že sme si dovolili mať iný názor. Ak teda hovoríme o hodnotách, Európska únia bola vždy typická tým, že rešpektovala iný názor. Rešpektovala suverénne postoje. Toto už neplatí. Počúvate tie vyjadrenia. My sa vysporiadame s tými, ktorí majú iný názor. Ak nebudú poslúchať, budete vidieť. Ja som sám zažil telefonické rozhovory, kde mi bolo povedané, Robert, ak nezmeníš názor, tak vám siahneme na európske fondy. Siahneme vám, ja neviem na čo.
Tak na jednej strane máme prezidenta Zelenského, ktorý nám škodí, kde môže, pri plyne, pri rope, pri všetkom. A tomu nikto nič nepovie. A my príjmeme zákon o oznamovateľoch trestnej činnosti a o 2 dní máme na krku infringement Európskej komisie a keby len to. Ešte nám zastavia peniaze z plánu obnovy a my na to musíme potom reagovať. Čiže druhý zásadný problém Európskej únie je, že prestávame rešpektovať hodnoty, na ktorých sme vznikli. Tretí základný problém Európskej únie je, že to už nie je mierová organizácia. Ja som bol vždy presvedčený, že Európska únia je mierový projekt. Ale to, ako sa správa dnes, ako podporuje vojnu významná časť krajín Európskej únie na Ukrajine, je pre mňa nepochopiteľné. Teraz ten súboj o tú pôžičku 90 miliárd pre Ukrajinu. 90 miliárd. My sa tu trápime, lebo máme problém s ropou, máme problém s plynom, máme problém s podporou ekonomiky. Viete, koľko sme dali miliárd na Ukrajinu? 300 miliárd eur išlo na Ukrajinu, na podporu vojny. 300 miliárd. To sú také peniaze, ktoré už si ani ja neviem predstaviť, hoci teda pracujeme so štátnymi rozpočtami. 300 miliárd do luftu. Pretože stále sme tam, kde sme. Vojna nie je na konci, mier nedohľadne a niekto si stále myslí, že podporou tejto vojny na Ukrajine dostane Ruskú federáciu na kolená, ale nefunguje to. Preto musím ako ďalší kritický hlas voči Európskej únii vzniesť to, že sa nespráva mierovo tak, ako by sme možno očakávali. Čo by dnes najviac pomohlo Európskej únii? Európskej únii by najviac dnes pomohlo, keby sa vymenili niektorí ľudia. Aj za toto sme veľmi kritizovaní, za tú otvorenosť, s ktorou hovoríme o personálnych výmenách. Určite ste odo mňa počuli opakovane, že tvrdím, že z jedným najväčších personálnych problémov, ktorý dnes máme v Európskej únii, je pozícia tzv. Ministerky zahraničných vecí. Hovorím o Kaji Kallasovej, bývalej estonskej premiérke. Ako môže byť niekto ministrom zahraničných vecí Európskej únie, keď vás nikto nepríjme? Ona príde do Spojených štátov a nikto ju tam nepríjme. S ňou sa nikto nerozpráva. Keby sme dnes mali viesť nejaké mierové rokovania, to akože Trump alebo Putin sa budú rozprávať s Kajou Kallasovou, zabudeme na to. Ani sa s ňou nestretnú, nie že sa s ňou ešte nebudú rozprávať. Čiže musíme prijať veľmi odvážne personálne rozhodnutia a musíme povedať, že takýmto ministrom musí byť niekto, kto predtým bol mimoriadne silný, možno nejaký silný premiér, ktorý bol a už dnes premiérom nie je. Alebo významný človek, ktorý má autoritu v medzinárodnom spoločenstve. Ak tieto kroky neurobíme, tak sa obávam, že sa bude mimoriadne kríza v rámci Európskej únie prehlbovať. Niekedy mám pocit, milí študenti, že je tu časť politického spektra v Európe, ktorá je unavená z mieru. Toto by som nikdy neveril, že niekedy poviem. Mám pocit, že tých 81 rokov od skončenia druhej svetovej vojny niekoho unavuje. Ako keby hľadal nejaké dobrodružstvo, že poďme do nejakých vojenských aktivít. Vojna nie je počítačová hra. Mal som možnosť vidieť rôzne tragédie. Mal som možnosť vidieť v Novákoch, keď nám vybuchla fabrika, kde sa spracovávala munícia a videl som kusy potrhaných ľudských tiel a videl som, ako dokáže munícia 500-kilový kus betónu odhodiť na 100 metrov. Vojna nie je počítačová hra a mali ste možnosť to vidieť na tých našich turistoch, ktorí boli v Dubaji a v tých ostatných krajinách. Keď sedí v Bratislave v kaviarni, tak je veľký hrdina a hovorí, poďme bojovať a voči tým Rusom a na tej Ukrajine, všetko. A potom je v Dubaji na dovolenke, to je tá slovenská chudoba, 5000 ľudí tam bolo na dovolenke v Dubaji. Mu preletí nad hlavou stíhačka, už nám volal, dojdite rýchlo pre mňa, toto je strašné, preletela mi nad hlavou nejaká vojenská stíhačka. Tam je vidno, aký sme naivní a nevieme si predstaviť, čo to vlastne tá vojna môže znamenať. Prosím, nikdy nedovolme zatiahnuť Slovensko do žiadneho vojenského dobrodružstva. Viete, ak nám tu je dobre na tom Slovensku? To len všetci stále vymýšľame, lebo poznáte to slovenské, keď je koze dobre, tak ide tancovať na ľad. Nám tu je v podstate dobre v tejto krajine. Máme bezpečnú krajinu. Bojíte sa ísť večer do Komárna, do mesta? No asi sa nebojíte. Ale dnes máme v Európe mestá, kde by ste večer nešli. V Bruseli sú časti, a hovorím o Bruseli, dá sa povedať hlavné mesto Európy, kde sú všetky európske inštitúcie, kde večer nepôjdete, lebo sa budete jednoducho báť. My máme v podstate bezpečné Slovensko. Môžeme cestovať? Môžeme. Môžete študovať, keď chcete niekde v zahraničí? Môžete.
Dobre, môže niekto povedať, prečo nemáme takú životnú úroveň, ako majú Fíni, Švajčiari, no lebo sme začali túto spoločnosť na týchto základoch budovať v roku 1989. My sme úplne inú štartovaciu čiaru mali. Každý tu rozpráva, aký to jednoducho, aká tu je čierna diera, aká čierna diera. Cestovné kancelárie si takto medlia ruky, ešte nikdy nepopredávali toľko zájazdov do sveta, ako predávajú teraz. Čiže prosím, vážme si to, že žijeme v krajine, ktorá má svoje problémy. Všetci máme svoje problémy. Aj táto krajina má svoje problémy. Len nešpekulujme, pretože ak budeme hazardovať s tým, že tu máme mier, že tu máme bezpečnosť, že sme ochránení pred migrantmi, že sme krajina, ktorá sa snaží robiť všetko preto, aby ľudia mali slušnú životnú úroveň. Ak s týmto začneme hazardovať, tak to bude to najväčšie nebezpečenstvo, ktoré sa nám v tejto krajine môže prihodiť. Trošku som prekvapený, keď zdôrazňujem veci, ako je mier, ekonomika, keď zdôrazňujem potrebu prežiť, že vraj sa nevenujem iným veciam. Ja si nemyslím, že sú dôležitejšie veci, ako je mier, energetická bezpečnosť a suverenita tohto štátu. Ak ma chce niekto presvedčiť, že sú dôležitejšie veci, najnovšie vraj je najväčší problém našej vlády, že nie sme príliš aktívni pri voľbe alebo navrhovaní sudcov na ústavný súd Slovenskej republiky. Dobre, je to dôležitá vec, ale nie je tak dôležitá ako to, čomu sa venujeme teraz. Pohodné hmoty. Viete, každý má pocit, že ráno otočíte kohútikom a ide teplá voda bez problémov. Je to samozrejme. Rovnako si myslíte, že prídete na benzínovú pumpu a natankujete, že to je samozrejme. Že prídete do obchodu a kúpite si potraviny, že to je samozrejme. Ale to sú veci, ktoré samozrejme v jednom okamihu vôbec nemusia byť. A práve teraz v súvislosti s pohonnými hmotami sme na hrane. Na hrane. Ak ešte bude ten nezmyselný konflikt v Iráne pokračovať niekoľko týždňov, tak nám hrozí v celom svete cenový šok, ale súčasne ropný šok, čo bude znamenať nedostatok ropy. Nie, že bude stať benzín 3 eurá. To ešte tá lepšia situácia bola. Ale že nebude ten benzín a nebude tá nafta. Jednoducho nebude preto, lebo nebude ropy ako základnej suroviny. Aj preto, prosím, pochopte nás, že ak ideme medzi vás v týchto ťažkých časoch, tak sa nechceme venovať tým domácim, vnútropolitickým do určitej miere drobnostiam, ktoré sa nedajú porovnať s tým, čomu sa musíme venovať v súčasnosti, pokiaľ ide o fungovanie Slovenska ako suverénnej krajiny. Tak to by bolo na dnes zo Slovenska všetko a s prianím pekného zbytku dňa sa lúči Miro Juriš. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.